Patizovská dolina je krátka, ale vysoko položená. Vieš, čo voláme si? Čo môžem povedať? Páči sa mi tu. No to je veža a potom skôr tu ideš po hrebení tej dĺžky. Až prídeš do toho sedla. V hornej časti doliny vyrastá skalná veža Kostoly. Vladimu sa táto veža veľmi zapáčila a preto sme sa pokúsili spraviť na ňu novú cestu. Dve dĺžky sú vylezené, ešte dve treba vyliesť. Koľko 600 nedelí som nezažil poriadny vrchol. To je fajné slnko. Pekné, že? Nie solej, ale fog. Čo vám budem hovoriť? Slnko svieti, voda láka. Urobme si prvú výstup. Kámoško, je to brutál. Akože, poviem ti, krása. Pozor.
Das ist ein super Schwimmbad. Beste Zeit für die Winterkletterei. Čorobí? Čorobí? Ty skopi to bože vybrať potom. To je dobré, to je železo. Ty tvore to. No, posledné krčmy. Problém nového zostupu. Zase to je kúsa. Patrí.